Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa pri ďalšom futbalovom videu. Ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a v tom dnešnom sa pozrieme na jeden klub rovná sa jeden hráč s najlepšou formou. Takže minule sme to robili iba na ligy mimo Premier League, no a dneska sa pozrieme práve iba na Premier League. Takže napíšte mi do komentára, kto je z vášho obľúbeného tímu v Premier League aktuálne najlepším hráčom. No ja to budem postupne prechádzať a vždy vyberiem jedného, sem tam dvoch aj troch, ale tak to len tak na zváženie. Takže video lajknite, komentujte najlepší hráč vášho obľúbeného tímu v Premier League. No ale poďme už na video pekne po poriadku. Takže Arsenal, tam som musel vybrať hráča, ktorého som asi trošku sám podcenil, a to je Aaron Ramsdale. To, čo on predvádza v tejto sezóne, to je niečo neuveriteľné. Ešte sa vrátim k tej mojej kritike. Ja som skôr nechápal, že prečo, keď majú Lena. A nechápal som, teda keď ho kúpili, že prečo Leno ostáva. To bolo jediné, čomu som nerozumel. OK, možno tam bola trošku taká... Trošku som možno tak niekde v hlave mal, že ten Ramsdale nie je to úplne najlepšie, ale v tejto forme to, čo predvádza, takto klobúk dole Artetovi a všetkým, ktorí stoja za týmto prestupom, pretože Ramsdale je jednoducho vynikajúci a jednoznačne môžeme o ňom rozprávať ako o najlepšom anglickom brankárovi. Viem, konkurencia nie je veľmi veľká, ale aj tak Ramsdale chytá bravúrne. Koho by som chcel ešte možno vyzdvihnúť z Arsenalu, tak to je Tomiyasu na pravom bekovi. Sice nie je to žiadny závodník, ale veľmi šikovný, zodpovedný, mladý, stále obranca, takže Tomiyasu taktiež klobúčik dole. V Aston Ville vyberám opäť brankára a ním bude Emi Martinez. Aston Villa sa celkovo trápi a ťažko tam nájsť niekoho, že úplne top, ale Emi Martinez je stále záruka kvality, záruka istoty. A nie sa čo čudovať, aj fanúšikovia Aston Villa vždycky tvrdia, že Emi Martinez je ich najlepším hráčom. Takže Emi Martinez, Aston Villa za mňa, dá sa povedať, jednoznačná voľba. Poďme ďalej, Brentford. Najjednoduchšie pri Brentforde vždy povedať Tony. A ja ho tu aj možno dám, ale chcel by som povedať ešte jedno meno, a to je stoper Ayer, ktorý keď nastupuje... tak hrá vynikajúco a je to cítiť na tom, že hrá. Pretože obrana Brentfordu inak horí. Takže Ayer, dám asi jeho. Dávam jeho, pretože obrana s ním a obrana bez neho, to je niečo neporovnateľné. Takže dávam tohto stopéra. Poďme ale na ďalší tím a tým bude Brighton. Tam som tak tiež dumal, že koho tam dať. Stopéry celkom dobrá forma, vieme, Shane Duffy. Ale nakoniec som vybral Leandro Trossarda, ktorý dal v posledných troch zápasoch 2 góly a to je pre Brighton, povedal by som, dosť podstatné. Hej, takže dávam Trossarda skrz to, že fakt ten posledný mesiac dával góly, získal tam bodíky a to je dôležité. Každopádne celý Brighton by som chcel nejako vyzdvihnúť, pretože ich forma, ich manažer a všetko to, čo robia, dáva jednoducho zmysel. V Burnley je opäť hráč, ktorého som v jednom videu kritizoval, respektíve som nechápal, prečo ide Max Cornet do Burnley. A ja tomu vlastne nechápem akože ani doteraz. Ale, čo treba povedať, on sa tam výborne chytil. On sa tam fakt výborne chytil, hráva toho ľavého záložníka teraz posledné zápasy, nehráva už beka, hrá toho ľavého záložníka 4-4-2 a je produktívny a veľmi sa mu darí. Takže Max Cornet... veľmi, veľmi dobrý nákup v podaní Burnley, ale akože stále platí to, čo som vravel. Ja nechápem, prečo tam išiel, ale tak už musí vedieť on, každopádne zatiaľ sa mu darí, tak môže byť asi aj on spokojný. Otázka, či sa Burnley zachráni, ale o tom nie je dnešné video. V Chelsea mám trojicu hráčov a vybrať jedného z nich je veľmi náročné. Začnem Mateo Kovačičom, ktorý má výborný rok, za mňa osobne najlepším záložníkom Chelsea, milujem Matea Kovačiča a milujú ho aj fanúšikovia Chelsea, takže jeho by som chcel určite aspoň spomenúť. Ďalším hráčom je samozrejme Rudiger,
ktorý je famózny, vynikajúci a celý tento kalendárny rok predvádza také výkony, že je to proste hukot. A keď sa tak zamyslí nad najlepšou jedenáctkou tohto kalendárneho roka, tak Rudiger tam proste musí byť. Tam veľmi nie je o čom. Určite video s najlepšou zostavou roka tam bude a Rudiger to miesto tam bude, ale fakt bude mať. Takže Rudiger, no a potom samozrejme Mendy. Čo si budeme vraviť? V aktuálnej forme práve teraz, v tomto okamihu, je za mňa Mendy najlepším brankárom na svete. To, čo on chytí, dekel mi uletí. Takže Mendy, jednoznačne. Ideme do Crystal Palace, tam opäť kmeňový hráč Chelsea, Conor Gallagher. Chválim ho prakticky vždy, keď sa dá. Ešte predtým, ako vlastne opúšťal Chelsea, som vravel, že vo West Bromwichi mal parádnu sezónu, bol výborný, ale stále to bol iba ten West Bromwich, ktorý proste, vieme, Sam Allardyce style. Ale išiel do Crystal Palace a ja som vravel, sledujte ho, ten borec na to má. Pozvánka do anglickej reprezentácie, výborná forma, proste Conor Gallagher, famózny. A žiadneho Saula ďalší rok Chelsea nebude potrebovať. Zabudnite na to, Conor Gallagher je tým hráčom. Everton, opäť záložník, myslím si, že jednoznačná voľba. Doucouré, ktorý má výborný zatiaľ rok. Ja Doucourého mám ako hráča veľmi rád. Je to proste mašina, nezastaviteľná, beží hore-dole. Takže mám vždycky takýchto box-to-box hráčov, poviem to rád. Samozrejme, loptová technika je trošku problémom. Nejaké kolmice, prihrávočky, to sa zhodneme. Ale celkovo proste tie behavé osmičky mám veľmi rád. Doucouré k tomu ešte všetkému je v tejto sezóne aj produktívny, takže výborná forma Doucourého. Leeds United. Leeds sa trošku trápi, každopádne jedno meno, ktoré tiež už vyzdvihujem asi druhý rok a konečne sa už objavili nejaké špekulácie s tým, že tento hráč by mohol odísť a tým je Rafinha. Chceš Rafinhu vo svojom týme. Tie jeho šprinty, technika. V tejto sezóne je ešte aj produktívny, dáva góly. Nie, že by v minulej nebol, ale keď dá v tejto sezóne 15 gólov, alebo aspoň 10 plus 12, tak to bude hrozná bitka o jeho služby. A keď to vyhrá Liverpool, tak to bude, on tam dokonalo zapasuje, ale tak to bude hrozná raketa. Každopádne, nebavíme sa o prestupoch, bavíme sa o aktuálnej forme Leeds Rafinha. Leicester City, Tielemans. Tam asi nie je veľmi o čom. Možno ešte samozrejme Jamie Vardy, ale ja chcem vyzvihnúť Jurijho Tielemansa, ktorý je jednou z najlepších osmičiek celej Premier League. A keď už ani toto leto nebude jeho, že si nezbalí kufre a neodíde, tak ja už tomu trošku nebudem chápať. Samozrejme je to ale jeho voľba. Ale Jurij Tielemans je výborný hráč, ktorého by som chcel strašne vidieť v mojom Manchester United, ale ten chlap nech skončí kdekoľvek, tak bude obrovskou hviezdou a poviem to kľúčovým hráčom týmu. Takže Jurij Tielemans, Liverpool, Mo Salah. V aktuálnom futbalovom svete nájsť väčšieho blázna ako je Mo Salah by bolo veľmi náročné, samozrejme v pozitívnom slova zmysle, pretože čo zápas, to gól, to asistencia a to najlepší hráč na ihrisku. Takže fakt Mo Salah, ja som z neho hotový a ak existuje hráč, ktorého závidím Liverpoolu, tak akože 100% je to Salah. To ani nie je o čom. A keď som už hovoril o tých hráčoch, o tých väčších bláznoch, tak možno len Benzema s jeho formou. Ale je to také, že veľmi, veľmi tesné. Takže Liverpool, Mo Salah, to je proste kométa. Ja neviem, čo o ňom povedať. Keď takto bude pokračovať, tak potrhá všetky rekordy a postavia mu v tom Liverpoole aj sochu. Poďme na Manchester City. Mám tu dve mená. Voľba nie je to asi náročná, ale treba spomenúť obidvoch. Za mňa najlepším hráčom aktuálne Joao Cancelo. To je jednoducho playmaker na ľavej obrane. To, aké on vymýšľa prihrávky z tejto pozície, on doslova dáva finálky. To je niečo neuveriteľné. Samozrejme, nezanedbáva ani defenzívnu činnosť a samozrejme, nezanedbáva ani tú takú
klasickú robotu fullbacka, že nejaký overlap, center a podobne, ale ja milujem tu jeho kreativitu v strede poľa. No a potom samozrejme znovu zrodený Bernardo Silva, to meno ste asi všetci čakali, keďže Bernardo je v tejto sezóne jedným z najlepších hráčov celej Premier League. Manchester United, tam nie je veľmi o čom, vyberám jednoznačne Cristiana Ronalda, iné meno ani nepripada do úvahy. Ronaldo je proste jeden z dvoch najlepších futbalistov celej futbalovej histórie. Nechávam na zváženie, ako ho hodnotíte vysoko vy. A čo šanca, to gól. On si tú šancu ešte aj pripraví nejako sám. Ani nevie ako človek, ale proste on si to pripraví. Respektíve z minimálnej šance strelí gól. Takže Ronaldo, čo by bez neho robili v Manchestri? Ja sám neviem. V Newcastle ťažký výber. Ťažký výber, ale bol som taký, že Callum Wilson dal v októbri 2 góly a vieme, že Newcastle sa aktuálne brutálne trápi, potrebujú získavať body, aby zachránili ten svoj projekt a náhodou nezostúpili, takže z toho dôvodu som vybral Calluma Wilsona, pretože 2 góly v októbri pre Newcastle je veľké, ale fakt veľké plus. Norwich City, akože skoro podobný prípad, vyberte v Norwichi najlepšieho hráča, keď sa celému týmu absolútne nedarí, ale podľa môjho názoru Matias Norman akože jednoznačne vyčieva. Najlepší hráč, fanúšikovia ho milujú, fanúšikovia ho chvália, takže jednoznačne Matias Norman, ale ako vravím, forma všetkých futbalistov stojí na zváženie, ale keď si to niekto má zaslúžiť, tak určite práve on. V Southamptone Tony Livramento. Nechcem povedať, že je blbosť, že ho Chelsea pustila, ale asi ani sami nečakali, že nabehne do Premier League v takomto štýle. Takže Tony Livramento, ja som sa do neho okamžite zamiloval. Toto je hráč, ktorého mám rád, ktorého budem mať vždycky rád a ktorý je za mňa výborným, ale fakt výborným pravým bekom, aj keď neverím, že na tejto pozícii skončí, respektíve, ak už skončí, tak bude takým hodne ofenzívnym. Ďalej, Tottenham, tiež formáko na húpačke, vybral som Højbjerga, ktorý za mňa už 2 roky v Tottenhame predvádza veľmi solidné výkony. Samozrejme, jeden čas tam pokles bol, kedy sa nedarilo vlastne celému Tottenhamu, ale Højbjerg je za mňa zárukou hodnotenia, že 7 z 10 skoro každý zápas, takže veľmi, veľmi nie je za mňa o čom pri Tottenhame. Watford, tiež veľmi, veľmi náročné vybrať za posledné obdobie nejakého futbalistu. Zvolil som Sisoka, ktorý hráva pravidelne, máva najlepšie hodnotenie a ja som Sisoka vždy obdivoval, proste to je taký tank, taká mašinka, takže dávam Sisoka. Vo West Hame opäť môžeme ísť do dvojice hráčov. Tým prvým bude samozrejme Antonio, na ktorom dá sa povedať, že stojí celá ofenzíva, respektíve na ňom stoja hlavne góly. No a druhým hráčom je Declan Rice, ktorý v tejto sezóne je viac ofenzívny, robí viacej výpadov a je určite lepším hráčom ako Tomáš Souček. Takže bez Declana si túto zálohu West Hamu aktuálne neviem predstaviť. V minulom roku by som si to možno dokázal predstaviť, ale v tejto Declan proste oveľa, oveľa lepší ako Tomáš Souček. Ale akože fakt o level vyššie. Čím samozrejme nechcem povedať, že Souček je slabý alebo niečo také, ale Declan Rice fakt v tejto sezóne predvádza brutálne výkony. No a poďme ešte do Wolverhamptonu, kde to bolo tiež trošičku možno náročné pre mňa, ale zvolil som Hwang-hee-chana, ktorý chytil pomerne dobrú formu, samozrejme v niektorom zápase gólik nedá, ale aj tak hrá až prekvapujúco veľmi dobre, je produktívny, relatívne. Takže za posledné obdobie, poviem to mesiac, asi by som tam lepšieho futbalistu nenašiel. Takže napíšte mi do komentára, kto je vo vašom obľúbenom týme, ktorý hrá Premier League najlepším hráčom. Tuto bolo mojich 20 hráčov, respektíve 20-25. Niekde som vymenoval aj viacej. No a to je všetko, to je dnešné video. Lajkujte, píšte, komentujte, pýtajte sa, no a dajte odber so zvončekom. Zdraví vás Vilko, nazdar.